Program Aby ľudia ľuďom pomáhali spája v sebe dva prvky. Jedným z nich je výtvarno, čiže vytvárame objekty umelecké, ktoré potom ponúkame firmám alebo inštitúciám a takýmto spôsobom vlastne získame financie na grantový program. Čiže je to program, ktorý spája filantropiu a výtvarnú prácu a umenie. Tento program je výnimočný v celej svojej podstate a ja si veľmi cením tú možnosť byť jeho súčasťou. Spája filantropiu, umenie. Na jednej strane darcom umožňuje, aby podporovali oblasť, ktorá je im blízka, ktorú chcú podporovať, a na druhej strane sú to ľudia, ktorí vnímajú problémy a potreby, ktoré je potrebné riešiť. A my takto spájame ľudí, umožňujeme efektívne pomáhať tam, kde je to potrebné. No a to, že boli do toho zapojené deti, ktoré priamo mohli pomáhať, takže je to taká investícia do budúcnosti a sami vedia, aké je to mať dobrý pocit pomáhať. Spojná škola internátna, Červeňová ulica v Nitre, vzdeláva a vychováva, pretože sme internátna škola, čiže máme aj výchovnú časť. Vzdelávame a vychovávame 164 žiakov s ťažkým mentálnym postihnutím variant B. Chcel by som pozrieť figurky. My sme hneď povedali áno vlastne, pretože to bolo pre nás také niečo nové, nejaká nová výzva, niečo nové aj pre deti, takže nebolo absolútne nad čím rozmýšľať a my sme takmer 2 týždne strávili s deťmi tými návrhmi, kde sme sa zabávali na hodinách, takže áno, tam nebolo o čom rozmýšľať. Aj pre deti to bolo niečo nové a myslím si, že ich to veľmi bavilo. Ukázal som rozbalku postav Jošík a sovu. Sovu si kreslil. Ale napríklad Miška, tej nestačilo absolútne to množstvo figúrok, ktoré mala, pretože ona mala toľko nápadov.
Cítim sa dobre. Naučili ma za tých 7 rokov, myslím si, úžasnej trpezlivosti. Ja som absolútne prestala používať nejakým spôsobom zvýšený hlas, pretože tieto deti, ktoré mám ja, čiže tie staršie, sú tvárne do takej miery, že sa dajú veľmi dobre usmerniť a motivovať. To už je na tom pedagógovi, aký ten spôsob nájde. Ale treba povedať, že je to vlastne celoživotné ochorenie a tieto deti si vyžadujú ako ktoré do určitej miery tú pomoc, jedno viac, iné menej a záleží hlavne teda od rodiny, ako sa k tomuto postihnutiu postaví a my sa im ako škola len snažíme pomáhať a vychádzať v ústretí v čo najväčšej možnej miere. A keď deti sú šťastné, že chcú chodiť do školy, tak myslím si, že sa nám to aspoň trošku darí. Ja som bola veľmi milo prekvapená, aké talentované a šikovné sú tieto deti a musím povedať za seba, že mi učaroval ich svet a pôsobia na mňa veľmi takým kľudným dojmom a vedia sa tešiť z drobností, na ktoré my často zabúdame. Tento program znamená pre mňa niečo výnimočné, pretože jednak je to jedinečný program, myslím, že nikto na Slovensku takýto program nerobí a neponúka. A pre mňa tento program znamená vždy, že stretne strašne veľa skvelých ľudí, či už zástupcov firiem, ktorých táto myšlienka osloví, ale aj študentov, ktorí nám pripravovali figurky minulý rok, ale teda pred 2 rokmi, detí, výtvarníkov, kreatívcov, ktorí sa vedia zapáliť pre takúto myšlienku. Takže nie je to len o tom, že podporíme skvelých ľudí, ale je to aj o tom, že pri realizácii tohto programu stretávame skvelých ľudí. Dalo by sa povedať jedno veto, že stretávame filantropov. Bola to pre nás taká výzva robiť čosi iné ako vlastný projekt, ale vlastne sme sa zapojili do čoho rovnako nezištného, ako je samotná organizácia. A deti sa to ujali veľmi radi, pretože je to iné pracovať na papier a zrazu tu mali nejaké figurky, ktoré predtým pozorovali na námestí a zrazu to robia oni sami, takže majú tomu možno taký lepší vzťah, že aj oni môžu prispieť do čoho z takéto, čo už je overené spoločnosťou, áno, že to je prezentované inak ako u našich prístrojov školy alebo v galérii, že to vlastne na ulici zrazu. Práve malujeme so spolužiakmi figurku tučniaka. Myslím si, že je to dobrá myšlienka, lebo tým pomáhame iným ľuďom a nás to nič nestojí a ešte nás to baví, že to malujeme, takže... A ty si toho súčasťou? Hej, veľmi sa teším. Určite má zmysel, pretože nielen tým deťom, ktoré sú postihnuté, to prináša, že sa stýkajú s takýmito normálnymi deťmi, ale zároveň aj týmto deťom normálnym, ktoré vlastne nemajú problém a naučia sa tak spolu spoznávať a riešiť situácie, si myslím. A myslím si, že sú obidve skupiny šťastné v tom prípade. Myslím, že tá myšlienka je úžasná. Každý rozumne rozmýšľajúci človek, som presvedčená, že ju môže len a len podporiť. Žiaľ, takýchto akcií je, i keď pribúdajú, podľa mňa stále málo, takže sú skutočne nesmierne prínosné. Sama som si uvedomila, že
veľa vecí, ktoré som si myslela, boli skreslené o živote vlastne zdravotne znevýhodnených alebo autistických deťoch. A mňa prekvapilo naozaj to, že sú také talentované a výnimočné a motivovalo ma to ďalej ich spoznávať a viac o nich sa dozvedieť.